milovala si ma, viem. Koti si. Ty a ja náš malý sen. A ja som ti slúbil, že ťa neopustím, neodídem. To si sa nepoznáme. Závidia nám to, čo máme, na knihu romantickú námet. Čo? Kto by to bol povedal, že jedného dňa jej budem písať záveď. Komu? Kráľovna a král, tvoríme dokonalý pár. To, čo prežívame spolu, je ako z rozprávkových strán. No, God! Ja mám krídla, ty chceš lietať, ty sa pozrieš a ja viem kam. Len s tebou poletím, aj keď sa bojím, vyšok lietam. Jazo Alenka Parciová. Som stratený v oblakoch, lietam len s ňou. Len s tebou, láska, ten život je hrou. Otlasy. Slúbim ti všetko, len ostaň so mnou. Ja ta nesemiel môžeme si písať, keď chceš. Len s tebou navždy nepôjdem za inou. Posli foto. Ale jak už býva zvykom, tak jeden posere to a pochová vzťah. Aha. Idem za inou, na teba zabudám a bez výčitiek mením plán nám. A cítiš sa ako v zlom sne, keď mením meno, mením postel. Odchádzam na breh a ty tam stojíš sama na zapalenom moste.